Blázo, nech nejde dole, veď to tam utopí. Pozri sa dole to už. Dobre. Stojí za to. Na telo zaprace ti výhla. No už ti ho zapracala. Pozri sa. Neviem, či tá žena vie, čo robí. Neviem. Chvíľou som sa dostal suchou nohou do nášho auta. Ja som ho potiahol dopredu a pritlačil viac do boku. Pani ako nevie, čo robí. To je vytlačený kanál, alebo čo je to tam v strede cesty? Neviem, či je tam kanál, ale je tam toto. Môže tam byť nejaká prekážka. No hlavne mi nelez do záberu. Ide auto. Prešlo jedno auto pred chvíľkou. Nie, my to bývame, my len pozeráme, čo sa deje. Ďakujem. A pozri sa, teraz dvíha tam nejaký ten. To je kanál podľa mňa. A už aj odstúpil. Pozri, teraz je tam jama. A teraz tam, keď tam dojde nejaké auto, tak bukne do jamy. Tam cestu podmýva normálne. Cestu tam podmýva. Pozri sa, asfalt ide. No. To auto malo z pekla šťastie, lebo inak by, keď tam padne kolesom do tej jamy, tak je koniec.